Pacienti v ohrození života majú od minulého týždňa v Rooseveltovej nemocnici v Banskej Bystrici nové zmodernizované priestory. Po strasteplných 12 rokoch snaženia sa nám podarilo prebudovať časť kliniky anestézy intenzívnej medicíny. Rekonštrukciou prešli priestory bývalého kardiologického oddelenia, ktoré sú blízko anesteziologickej kliniky, sú vlastne prepojené. Rekonštrukciou oddelenia vznikla aj dlho očakávaná transplantačná jednotka. V tejto časti budú hospitalizovaní pacienti, ktorí sú po rozsiahlejších chirurgických zákrokoch na pečení a tiež po jej transplantáciách. V Bratislave sa pozastavili transplantácie pečenie, je to jediné centrum pre transplantácie pečenie na Slovensku. Druhou zrekonštruovanou jednotkou je lôžková časť. Predstavbou tejto časti vzniklo 10 nových lôžok, z ktorých je 7 anesteziologických a 3 lôžka sú pre transplantačnú jednotku. Priestory po rekonštrukcii sú nové moderne zariadené, moderne vybavené. Skvalitní sa tým samozrejme poskytovanie zdravotnej starostlivosti pre pacientov, komfort. Okrem toho, že priestory sú nové a moderne vybavené, pribudol klinike zvlášť vstupný filter pre pacientov, personál a návštevy. Tiež samostatné skladové priestory, vlastné biochemické laboratórium a samostatná klimatizácia. Celkové náklady na obnovu boli 815 tisíc eur, ktoré z väčšej časti zafinancovalo ministerstvo zdravotníctva.